stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Neverím, že sme zmeškali včerajšiu party. Nic sme nezmeškali. Všetky fotky sú už na klebetníku duchov. Hippik Hold Hyde rozpaľuje ďalšiu megažúrku. Hyde je úplne ako zo sna. Zadrž, do Hyda je predsa buchnutá Franky. Prestaňte, babi, nie som doňho. Keď už sme pri tom, aha, Jackson. Franky, musíš tam nabehnúť a prehovoriť mu do duše. Veď ťa nechal čakať na Claynej party. Čo ja viem? No tak tak ideš. Čau, Pali. Čau, Jackson. Pali, momentík, prosím, dobre? Ako ty? Prečo si neprišiel na party? Išiel som, pamätám sa, že som čakal pred vchodom a zbieral odvahu a potom... nič. Asi som odpadol od nervozity. Hlasná hudba a asi priveľa ľudí a k tomu som nervózny aj z teba. Zo mňa? Prečo by si mal byť nervózny? To ja som predsa nervózna. Lebo sa mi veľmi páčiš, vieš? To je jedno. Prepáč, že som ťa tam nechal čakať. To nevadí. Party bola super. Bol tam skvelý DJ. Možno ho poznáš. Hold Hyde. Nie, nepoznám. Hold Hyde je najšpicovejší. Minulú noc som mu nosil bedne a bol som v tom fakt dobrý. Vďaka. Takže, ak mi dáš ešte jednu šancu, môžeme ísť spolu von? V nostalgii hrajú nemý film. To je tak trochu moja parketa. Prečo nie? Znie to dobre. Super, tak sa uvidíme o 7:00. Babi, no tak ideme len do kina. Nič veľké. Čo sa ti uvoľnili elektródy? Prvé rande, vážna vec. Príliš vážna na to, aby Franky išla sama. Juice a ja ideme s ňou. Ja tiež pôjdem s Claudom. Trojité rande. Claudine, musíš sa pridať. Ja som za, babi. Zdá sa, že ma tu už nepotrebujete. Už musím ísť. Úžasne zaujímavé. A historicky korektné vzťahy príšera normíkov boli v 14. storočí otrasné. Si taký múdry. Prepáč, že s nami išli všetci kamoši. Stačí, že môžem sedieť vedľa teba. Na ostatných mi nezáleží. Claude, vstávaj. Už to skončilo? Poviem to. Nudné. Poď do toho. Viete, čo potrebuje táto starina? Poriadny soundtrack. Len toto. Prepáč, nevedela som, že... Hej, si v poho? Nie, prepáč, Franky. Jackson! Neverím, že to urobil znova. Čo čakáš od normíka? Asi som si myslela, že Jackson je iný. Franky. Ó, bolo to tak dávno. Chýbal som ti? S dovolením som tu tak trochu na rande. Hej, so mnou! Tá hudba fičí! Jackson, si tu? Nedobré! Čo sa to stalo? Už zasa. Jackson! Čo sa to so mnou deje?